Trápia vás problémy so stenami spôsobené vlhkosťou a soľou? Nechajte to na Sycamore 410, revolučné riešenie navrhnuté špeciálne pre tieto výzvy. Tento inovatívny produkt poskytuje dlhotrvajúcu ochranu vašich stien, účinne bráni škodlivým vplyvom vlhkosti a soli. S jeho unikátnym zložením Sycamore 410 nielenže zabraňuje vzlínaniu vlhkosti, ale aj aktívne bojuje proti kryštalizácii soli. Jeho aplikácia je ideálna pre pivnice, garáže a akékoľvek miestnosti, ktoré sa musia vyrovnávať s nežiaducimi účinkami vlhkosti a soli. Sycamore 410 sa ľahko aplikuje a rýchlo schne, takže ošetrené priestory môžete opäť využívať bez dlhého čakania. Zvoľte Sycamore 410 a zabezpečte si trvanlivosť a odolnosť vášho domova alebo firemných priestorov aj v najnáročnejších podmienkach. Nepripustite, aby vlhkosť a soli zničili hodnotu vašich nehnuteľností. Dôverujte Sycamore 410 efektívnemu a spoľahlivému riešeniu